Takže zhodnoť tento dnešný duel náročný. Tak po dobrej zimnej príprave sme nastúpili proti prvému mužstvu v tabulke. Myslím, že je veľmi ťažký zápas na ťažkom teréne a v zlom počasí viedli sme 1-0 po dobrej akcii. Potom vlastne vyrovnali, ale bol tam asi offside 2-metrový, ktorý rozhodcovia nezamávali. Sme podali kolektívny výkon v druhom polčase, supera sme ničomu nepustili a zaslúžene sme zvíťazili. Ty si strelil ten rozhodujúci gól na 2-1, takže ako si videl celú tú situáciu? Celá situácia, tak pekná premočná reakcia, Jano Paulini poťahol loptu, on dal spätnú prihrávku a ja som to už len zakončil. Stiahli ste ten náskok z Taškova na 9 bodov. Takže ako vidíš tie postupové šance teraz po prvom zápase? Tak sme sa približili bližšie, ale sezóna je ešte dlhá, tak musíme všetko vyhrávať, aby sme postupili, ináč to nepôjde.